Wow. Hot potato, she a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. Čaute ľudia, vás vítam u nového videa. Dnes to bude FIFA 18, takže ja budem mať Barcelonu, proti mne ide Real Madrid, takže to vyhrám a ideme na zápas. Takže už nám tu krásne začal zápas a prepáčte za mikrofón, je trochu zlý a máme hneď prvú šancu a strela. Nevydarená strela, škoda. A nahrávam to, strelám. Nič sa nestalo. Tragické. A streláme? Tyčka! Streláme zase? No tak už nie. Áno, no tak nič. Je z toho iba roh. Takže ten by sme mohli dať dole. Ten by sme mohli dať a asi si privoláme hráča. No, privoláme. Takže, jak som hovoril, je to FIFA 18, takže je to ešte stará verzia a streláme nič. Bohužiaľ sa nič zatiaľ nestalo, ale my strieľame. No, teraz sme ďalšej šanci. Už nie. Lebo to je ťažké na plejku stále zapínať a vypínať ten to video. A strieľame! Gól! Dávame gól! Barcelona sa presadzuje na 1-1 a my tým pádom vedieme 1-1. Takže Suárez dal gól, Messi s ním oslavuje. Takže gól. A my sme ďalšej šanci. Počkaj, nie my. Real, ja už som stratený. No, Real má rohový kop. Takže... A strela, dobre sme to chytili. My to vykopávame a ide to len do auta. Ale my sa nezdávame a... Asi to bude, no tak nebude 1-1, takže my máme pätinu, takže asi to prihrám po zemi. Ale zatiaľ sa nám darí 1-1, 1-0, ale my ideme dopredu. Nič, tak nič. A máme tu Real Madrid ide dopredu, to je zle. Takže máme tu, či oni boli, proste nám mohli aj gól, ale nedali. Ale dúfam, že idú dopredu. No tak to je zle. My musíme brániť, aby nám nedali gól. A nedávajú gól, takže Barcelona stále vedie 1-0 a nahrávame to Suárezovi. Suárez ide zase dopredu, ale nefaulovali ho, ale proste ho drgli. Počkaj, nie je drgnutie faul? Neviem teraz. Ale ideme dopredu, musíme dať teraz gól. Ale my nikdy nedáme gól, lebo stále strácame tú loptu. To je zle, veľmi zle. My potrebujeme mať tú loptu stále pod kontrolou. Ale... nie. Dobre, zatiaľ nič. Ale my musíme obraňovať. Áno, dobre, to vypichol Rakitic. Takže, poď, Rakitic. Čo sa stalo? Počkaj, ja som fauloval? Áno, aha. To je zle. A dávajú nám gól. Bohužiaľ. Gareth Bale, sa mi zdá. Nie,
Alba, neviem, či to dobre hovorím. Počkaj, jak mi zobral loptu. A my ideme dopredu, ale bohužiaľ som stratil loptu. Ale to nevadí, lebo my ju vybojujeme 5. No, tak asi nie. Ale je to 1-0 a to je, či 1-1 a to je zlé. Prečo? Ja som fakt, ja neviem, ja sa stále milím. Raz, ako keby, dal som to ja? To je jedno. A počkaj, Jordi Alba asi dal vlastný. Lebo my máme, nie? Jordi Albu. Ideme. Áno. Počkaj. No tak to je zle. No, je tu... Máme tu ďalšiu akcičku, takže to je zle. A my musíme niečo robiť. Ale vidím, že nič nerobíme, lebo som úplne slabý. Už som tu dlho nehral. Ale on centruje. Dobre, nedávajú gól, nedávajú. To je dobré. Tak ale teraz majú loptu, to je zle. Oni idú teraz dopredu. Dobre. Nie, nedobre. Dobre, to prestrelili. Chudák. No Ter Stegen ide to nahrať. Asi po výške. Áno. Takže ideme dopredu. Zatiaľ sa nám darí celkom. Ale klasiko nikdy nebolo ľahké. Takže mám také obavy, že prehráme za chvíľu. Že nám dajú gól. Ja už som si myslel, že to je gól. Jajha. Ale myslím si, že prehráme. Poďme dopredu. Máme takú dobrú, vynikajúcu šancu. Ak ju nedáme, tak ja som slabý v tejto hre. Poďme. Strieľaj. Gól, áno. Konečne gól. Konečne Iniesta dáva druhý gól. A Real má šancu, dopredu a je to gól. Bohužiaľ, stáva sa, ale nie som moc nadšený. Takže je to 2-2 a hráme ďalej, máme loptu. Dúfam, že ju nestratíme a dáme gól, prosím. Ja čakám. Ja na vás čakám. A dajte aj odber, aj like. Ja počkam. Ja kľudne počkam. Ale teraz sa musím sústrediť skôr na zápas, lebo idú dopredu. No, ale dobre, mám loptu, takže už nemusím sa tak moc, no, tak musím. Lebo Real je ťažký super pre Barcelonu, ale Barcelona je lepšia. Takže poďme dopredu. Musíme dať teraz gól, inak poďme. Poď, Iniesta dáva gól a blíži sa na hat-trick. Ako za chvíľu bude mať hat-trick. Ja verím, že dá hat-trick, ale zatiaľ Messi sa nejakomu nenahrávajú. Príde. Ale Iniesta bude mať určite hat-trick. To vidím. Ale Real ide teraz do šance. Dobre, ale my sme ju vychytali. No tak nie. No tak teraz zase má šancu, z ktorej nám asi dajú gól. Ale nie, nedajú. To musím hovoriť, že nedajú. Inak mi dajú. Nedajú mi gól, no tak teraz dajú. Dajú. Bohužiaľ. Ja som to tak vedel. Ideme ďalej. Tak zle z toho. Takže ideme dopredu. Musíme teraz dať gól, inak Messi, či kto to má? Nie. Luis Suárez. Tak sme nedali gól, ale teraz to zavoláme si hráča a nahráme mu to. Aha.
Tu máš. A poď, ideš dopredu. Strel to. Gól! 4-3, dáva gól. Kto to je? Rakitič. Ivan Rakitič. No by som si to netrefal, že gól. Počkaj, on je skade vlastne. To neviem, ale ani ma to nemusí zaujímať asi. A je... Ukáž? Počkaj. Ono už je koniec zápasu, či koniec hry. Aha. Počkaj, Jordi Alba si vlastne... Naozaj dal vlastne, ale... Dobre, ako... Na to, že som taký slabý, tak dobre. Dobre to je. No, ono už je koniec zápasu. Takže teraz no. Tak koniec zápasu, takže... Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.